No tak ja to asi nechcem. Mám tu svoju přítelkyni. Jo, ja vím. Ti to tam postlačam, kúknem, čo ja... Ilež ma vyzerám jak pusy pri tom. Prepač. Dobre. Aj laloček máš pekný, jo, tam by sa dá čo Hej, Jo. to dajme všade. Bude to bolo ako kot? Nie. Teraz som ti... Neboj sa. Idem ti prístrojkom teraz kontrolovať, či všetko OK, pohoda, jahoda. Sme ready? OK. Nechám tak, že sa nadýchneš a s výdychom pichneme, dobre? OK, CJ. Tak ja poprosím o nádych a výdych. Poriadný. Dobre, máme to. Ty však ty nič. Šicko. Nie, ešte to nie je šicko. Ešte tam máš teraz butylku, hej, z kanilky. Ja nevydychujem. Tak som rýchla, nežná, nech sa páči. Treba ísť som tu strašne do prekvapený Grovinga, z toho, jo. Košice, Fakt, ja som Ela. myslel, že ma to bude akože... Way, baby. Dobre. You hot. Sexy, yes. Bacha potom na skincare, vieš, aby ti tam nešlo, lebo sa umývame To tváričku, tieto veci všetko. to jej musíš vysvetľovať. Dobre, čiže žiadne kremiky do toho, nič, make-up. A rúž? A ani rúžik, hej. No láska, dneska sex do ucha vôbec. Kúsok krvičky, vznikne krastička, nehybeš piercingom, No, jasné. hej. Až keď odpadne, už pomaličky Až keď čistíš, odpadne? hej. No koniec, a už je koniec. A už mu koniec. No tak ja to asi nechcem.